nezhodnili. Prepačte. Takže máte teraz voľno a môžete posledných 5 minút povedať niečo o škole. Some people like to talk, but I'm into doing what I feel like doing. Myslíš, že budeš skúšať aj z tohto? Prosím ťa, prestaň. Neskúšam už. Kedy ideš do školy? Ešte nemám promo. A kam? Čo to? Vedela by si ma dať rozobrať? Jasne. Dobre, a na ekonomiku máš? Čo? Si ma proste daj mi zašiť. Jo, z ekonomiky, že mi píšem, ale nehovorím. Take it from me, I don't wanna be mummified. Sometimes I feel so isolated, I wanna die. And I'll take it from you if you got it. Every time, so baby, bring your body here, next to mine. Next to mine, when I don't wanna dream. I just wanna live it. So baby, let's not miss this thing. The big, big bang. The reason I'm alive. When all the stars collide in this universe design. The big, big bang. The big, big bang. The big, big bang. Hit the big, big, big bang. Whoa, babe. Whoa, babe. Whoa, babe. Po čase okno otvorím a všetky fotky vyhodím a izbu vyvetrám. Roky si čiarou oddelím a hračky najskôr zabalím do krabice od videa. Spomienky skúsim zabudnúť, nech dvere môžem zabuchnúť a skúšať ďalej ísť. Tie listy už nedopíšem, veď zostali tu navyše a nemajú kam prísť. A už je to tu, koľko sme sa jej báli, záverečná. A už je to tu, koľko sme pred ňou stáli, záverečná. Moje číslo isto vymažeš a spomienkam zakážeš si na mňa spomenúť. Koľko času zrazu zostáva a aj tak každý prehráva, kto skúša dobehnúť. Nemusím ťa mať pred sebou, no vidím ťa jak naživo, ja cítim to, čo ty. Tým ľahšie sa to hovorí, čím ťažšie to v nás prebolí. Čas dávno minulý a už je to tu, koľko sme sa jej báli, záverečná. A už je to tu, koľko sme pred ňou stáli, záverečná. Zíde z očí, zíde z mysle, aký blbec toto vymyslel. Koľko sme pred ňou stáli, záverečná.
Míšo, nech sa mi tu byť vôbec. Nejdeme do Quatra na pivo. Môžeme. Čo keď nás zapíšu? Však tak ukradneme triednu knihu. Či? Závať niekomu tej škole. Skúsim nejakomu. Nech nám ju tam donesú. Skúsim Lucii. Lucia? Čau, počúvaj, potrebujem teba, aby ste uniesli do Quatra triednu. Kuň, vybil sa mi telefón. Nevadí, Jana to pochopila. Skús zavolať ešte Nike, že či nepôjde s nami, nebude sa mi dvaja. No, dobre, prídem. Dobrý deň. Čo je? Kde je zvyšok triedy? Fajčiarska. Sadnite si. No dobre, takže ktorí nám chýbajú? Tu sa napíšeme zase. Ktorí sa nikdy nezradia, lebo fajčiť treba veľa a často, raz len to raz to, za 200, za 100, fajčiť treba veľa a často, a ne sa lepšie so starým rastom, jo, starým rastom, jo, starým rastom, jo, starým rastom. No ale počúvajte, okamžite go fajčíte. Zahodnite si dech. Lebo fajčiť treba veľa a často, raz len to raz to, za 200, za 100, fajčiť treba veľa a často, a ne sa lepšie so starým rastom, jo, starým rastom, jo, starým rastom, jo, starým rastom, jo. No dobre, aj tak, odpovedať nikto musí. Máme málo známo, takže poď, Maja. Okay, so, can you tell me something about books? Yes, so books accompany us everywhere. We read them while we travel to school, while waiting for the doctor. What types of books do you know? We know two types of books, fiction books and non-fiction. And pani profesorka, mne to ešte No, napadlo, pokračuj. ale ja mám ešte nejasnosti v past simple a past continuous. Mohli by ste mi to prosím vás vysvetliť? Teraz, počas skúšania, Tak by ste bola taká dobrá. tak ma budeš doplňať, dobre? Dobre. No, takže poznáš si, chceš tie grafy, čo sme si kreslili? Takže prvý. Keď sa niečo deje, dial minulosť. A niečo sa uprostred nestalo. Aký je tento čas a potom graf? Niečo sa dialo, ale potrváme, čo to je. Toto je tá ľudská, to je za každý. To je za každý. Prečo takto ľudská? Čo je? Nie je zle. Tak poď. Čo som? Stále žilíku. Darma, je zdarma a rozdáva plasty ako dramba. Preto ďakujem ti, milá mama, že v detstve si mi ich pár dala. Darma, je zdarma a rozdáva plasty ako dramba. Preto ďakujem ti, milá mama, že v detstve si mi ich pár dala. Zlatokopke v klabe raz tvrdil jeden Arab, že je milionár z Dubaja a volá sa Arafat. Ona sadla ako ducha, ale vyšli ku nej.
otváraj kufor. Jaj, čo sa priečiš? Čo sa... Odvinite ju. Poďme, Luka. Bože, nie ste normálni. Ja som chcel vás strednú knihu a nie učiteľka, aby ste mi to doniesli. Ale však si mi hovoril, že nám dole strednú a zložil si. Som videl telefón, to si nepochopila? Nie, no. A teraz čo? Na zdravie. Neviem čo teraz. Tak Poďme tu, no. Čo spraviť? A teraz, čo s ním spravíme? Ja neviem. Áno, knihu, čo? Nechajme ju tu, však sa A dobre. knihu nemáte vôbec kým so sebou? Ja mám triednu knihu. Čo? Však ja som si ju zobrala do bufetu, akurát nezapísaný. Kokos. Ty kokos! Jak to sa zgrupíme, čo toto tak? No tak, akože ja som to chcela tak nemyslieť. To dobro bola
Možete ga troška da prečakate. Dobre. Nicholas, what are you thinking about? Nothing. Si tu? Môžeme ešte raz?